si hovoril? Nepokazte mu ten ťah, ty ho máš na opratách. Nedívaj sa na reťaze. Ocino to vie zapínať. Ja si myslím, že toto bude ďaleko, nechcem to zakriknúť, ale... Čo vy robíte, chlapci? Môžeme. Ide, ja vás nepočujem. Diváci! Ľudia! Necúkaj ho do oprat. To je ono. Ide! Hojta! Ide! Hojta! Ide! Ide! Hojta! Hojta! Toto sú diváci! Takto to má vyzerať! A teraz, keď pôjde, tak riadne! Pome! Ide!